Vážená pani viceprimátorka, páni poslanci, vážená pani hlavná kontrolórka, vážení hostia. Vypočuli sme si návrh strany Smer sociálna demokracia, ktorý hovorí, že pokiaľ bude takto prijatý hokejovým klubom Dukla Trenčín AS v tomto roku dávame dotáciu 588 tisíc eur. Presne toľko, koľko počúvate. 588 tisíc eur. To bol prvý. Po druhé, chcem vám povedať niekoľko dôležitých vecí. Ja som na rokovaní s predstaviteľmi hokejového klubu Dukla Trenčín dal nasledujúci návrh. Pokiaľ sa rozhodnú, že vrátia štadión hokejovému klubu teraz k mestu Trenčín čím skôr, samozrejme, že sa aj automaticky znižia náklady, ktoré s týmto štadiónom majú. Pretože ja som požiadal, aby sme toto celé s nejakým spôsobom zmanažovali v auguste, aby nám vrátili štadión 1.9. Tým pádom 30 alebo 36 tisíc, ako chcete, mesačne by mesto prebralo od 1.9. na seba. To znamená, že do konca roka by mesto Trenčín odbremenilo od nákladov hokejový klub vo výške približne 100 tisíc eur. To poprvé. Po druhé, druhý návrh bol ten, že chcem, aby celú túto hokejovú sezónu, ktorá sa začína v septembri, Dukla Trenčín AS si prenajímala od mesta Trenčín hlad za 1 euro na celú sezónu. To bola druhá ponuka. A tretia ponuka, že som ich poprosil, aby nám povedali percento akékoľvek, 0,5, koľko by možno mohlo mať mesto ako maličký výnos z princípu z prenajmu reklamných plôch na hokejovom štadióne. Zároveň ďalšia moja ponuka bola, že mesto Trenčín chce prípadom hodným osobitného zreteľa ponúknuť poslancov mestského zastupiteľstva, aby sa nemuseli meniť nájomcovia v priestoroch zimného štadióna a aby sa podpísali zmluvy medzi nájomcami a mestom Trenčín a výnosy z toho prenájmu by išli mestu Trenčín za priestory gastronomické služby a tak ďalej. Zároveň som im ponúkol, povedal, že jedinú vec, ktorú budeme chcieť mať, je prenájom za nebytové priestory, to znamená šatne a kancelárie. Toto bola moja ponuka hokejovú klubu Dukla Trenčín na rokovaní. Bolo by povedané, že mi za to tlieskajú, ale že pokiaľ nedostanú ešte 250 tisíc, tak hokej v Trenčíne piatok pádne. Ja som povedal, že pokúsim sa hľadať také riešenie, aby sme zabránili tomu, aby hokej v Trenčíne padol. A povedal som, že urobím všetko preto, aby som dal nejaký rozumný návrh. Ale zároveň som ich poprosil a požiadal o to, že môj cieľ je im znížiť náklady na čo najnižšiu úroveň, ale nie sme schopní vyplatiť v tejto chvíli také veľké peniaze súkromnej spoločnosti. Pretože toto mesto je naozaj v katastrofálnej finančnej situácii. Bolo bohužiaľ evidentné a úplne jasné v tom stave, že síce si ma vypočuli, ale spoľahli sa na to, že poslanci budú rozhodovať. Ja som prišiel, áno, v noci s myšlienkou, ako pomôcť hokeju Trenčín. To, čo som chcel navrhnúť, bolo, že v súčasnosti na základe dohody o splácaní dlhu a uznanie dlhu má dnes hokejový klub Dukla Trenčín. Keď zoberieme tzv. Nevyčerpané prostriedky z bývalej dotácie z minulého roka 121 tisíc eur a ďalších 97 tisíc eur za
nedoplatok voči mestu za tepelný zdroj. Spolu 218 tisíc eur za tieto dve veci. Naviac mám v tejto chvíli na stole faktúru, ktorá bola splatná 5. júla, na výšku ďalších 13,5 tisíca eur. Takže k tým 218 tisícom treba teraz prijatať ďalšiu nesplatenú faktúru zo strany Dukla Trenčína akciová spoločnosť. V tejto chvíli je to teda tých 232 tisíc eur. Je aktuálny dlh súkromnej spoločnosti Dukla Trenčín voči mestu Trenčín. Môj návrh znel, aby toto zastupiteľstvo schválilo odpustenie dlhu Dukla Trenčín akciová spoločnosť. Odpustenie tohto dlhu, to znamená ušetrenie 232 tisíc eur. Povedal som ešte, že vzhľadom k tomu, že už Dukla zjednala 250 tisíc eur, tak ten zvyšok, to je tých, myslím, 13 tisíc eur alebo zvolko, 18 tisíc eur, sa proste Dukle doplatí, alebo požiadame o tej strane nám pomôžu, ako tak ďalej. Myslím si, že je to veľkorysý návrh. Stále samozrejme aj pri tomto návrhu by platilo, že za 1 euro lat na celú sezónu a platilo to, čo som povedal. Zhrniem to, povedal som akciové spoločnosti. Dohodneme sa v priebehu augusta, vráti nám štadión od 1.9. Od 1.9. preberá mesto štadión, šetríte 36 tisíc eur mesačne, to znamená do konca roka sumu cez 100 tisíc eur prvý návrh. Druhý návrh. Odpúšťame vám dlh vo výške 232 tisíc eur, ktorý nám nikdy už nebudete musieť zaplatiť. Tretí návrh bol ten, za čo som im povedal, že chceme im prenajímať štadión na sezónu, aby sa hokejový klub Dukla Trenčín mohol nadýchnuť. Mne sa zdá toto ako dôstojné, rozumné a slušné, v prospech hokejového klubu AS Dukla Trenčín. Nezdá sa mi slušné, nezdá sa mi ani spravodlivé, že síce oni nám majú začať platiť dlh, to znamená uznávané dlh 232 tisíc eur, ktoré by nám v podstate mali vrátiť, a ešte k tomu, im dávame ďalších 370 tisíc. Otvorene to hovorím tu, budem vetovať v tom zmysle. A hľadať všetky cesty k tomu, aby sme sa rozumne dohodli na návrhu, ktorý som predložil. Toto mesto nemá peniaze preto, aby dotovalo súkromnú spoločnosť. Toto už nie je o hokeji. Toto už nie je o hokeji. Ja už neviem, kam ešte máme ustupovať. Kam ešte chcete, aby sme ustupovali? Rozpočet hokejového klubu Dukla Trenčín je dnes podľa informácií z internetu zdroj cca 1,5 milióna eur. Kde? My tu všetci, jak sme, máme záruku, že tých 1,2 milióna eur už je na oči Dukly na to, aby mohla prežiť túto sezónu. Kto vie, či tak hokejový klub Dukla Trenčín túto sezónu vôbec prežije? Neviete to ani vy, ani ja, ani to. To poprvé. Po druhé. Áno, je to pravda. Hokejový klub Dukla Trenčín AS má ku dnešnému dňu v sociálnej poisťovni dlh po výške viac ako 6 tisíc eur. A je aj pravda to, že hokejový klub Dukla Trenčín AS evituje dlh vo výške 170 tisíc eur. A my spoločnosti, ktorá dlhuje nám aj iným, dávame ďalších 370 tisíc eur. Ja teda by som chcel mať takého kamaráta. Ako je toto mesto, ktorému budem dlhovať peniaze. Sice som nejaký splátkový kalendár podpísal, ale ani pán Boh nevie, či vôbec bude splatený. A ešte si aj zase budem ďalej požičiavať.
Viete, ja som chcel povedať iba to, že toto mesto v podstate kvôli predčím AS už nemá vôbec nič. Vôbec nič. Pustiť dlh to hlavu. To si myslím, že je ústretov, ale dosť. A čím skôr sa dohodnúť na úplne inom vzťahu fungovania, aby bolo úplne jasné, ako ten funguje a kto je vlastne za to zodpovedný. Lebo my sme tu dnes všetci v situácii, každý jeden z nás, že chceme zlikvidovať hokej. Ale ja mám povedať vec. Ja sa nebojím ani verejnosti, ani verejné mienky. Ja nemám strach. Ja proste budem chrániť toto mesto aj pred takýmito rozhodnutiami, ktoré tomu rozpočtu ubližujú, páni. Ubližujú tomuto mestu. A je to úplne zbytočné. Nemáme na to peniaze. My nie sme Mikuláš. A ja dnes už nebudem zakrývať oči pred tým, že akciová spoločnosť Dukla Trenčín má mizerné riadenie, nemá zodpovedného človeka, ktorý má jednoznačné kompetencie, nemá zmysluplné finančné riadenie a ktorá svojim podpisom uznala, že nevyčerpala 121 tisíc eur z rozpočtu. Mimochodom je otázka, či to nie je aj na trestné oznámenie a trestný čin. A budem to skúmať. To mi verte. Pretože by sa dalo možno podľa trestného zákona to klasifikovať, čo bolo potvrdené ako neoprávnené obohatenie sa. Tu je totiž napísané, presne podpísané, to je mnou, pánom Mitochom a pánom Ružičkom, je napísané, že v zmysle článku 8 platného všeobecného záväzného nariadenia mesta Trenčín, Trenčín číslo 2009 o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta Trenčín, je povinný nevyčerpané finančné prostriedky vo výške 121 211,21 eur vrátiť na účet mesta Trenčín. To znamená, že ja teda predpokladám, že zatiaľ tých 121 tisíc Dukla Trenčín AS má na účet. My sme sa aj snažili byť ústretí, že to započítame v októbri s tými 120 tisícami, ktoré by ste zbavili, čo je prvý ústretový krok. Dohodli sme sa na splátkovom kalendári 97 tisíc od 1. januára. Chceli sme zobrať náklady za štadión pod seba a za tým podmienok na celú hokejovú sezónu. Je na tom treba, že je to niečo zlé? Ide to proti rozpočtu mesta, alebo ide to proti hokeju? Nejde. V tomto celom má zmysel jedna vec, používať fakty. A tie fakty proste nepustia. Tie čísla nepustia. Dávame dotáciu spoločnosti, ktorá má dlhy. A robíme to, neviem menej čo. To, že chceme zobrať na seba hokejový štadión, je riziko pre toto mesto. Lebo my sme dnes v situácii, kedy by som ja mal prísť a ten štadión zatvoriť. Lebo my dnes na to v podstate peniaze nemáme. Ale berieme riziko, že budeme musieť niekde tie peniaze nájsť. Tak keď sa ma pýtate, že kde, tak ešte vám dám tú odpoveď. Pokiaľ by sme odpustili dlh Dukle Trenčín vo výške 232 tisíc eur, odpustili dlh vašim rozhodnutím, to nesmie urobiť a nemôže urobiť primátor. To je rozhodnutie poslancov. Keď im odpustíme tento dlh, tak som, a my zoberieme od seba štadión, tak proste v tej chvíli sme Dukle Trenčín ušetrili, keď zoberieme od 1.9. štadión pod svoje náklady, minimálne 350 tisíc eur ušetrili. My sa tu netvárme pre Boha živého, že to je také, že to je taká samozrejmosť, že ušetriť niekomu peniaze je samozrejmosť. Veď to je náš dar voči Dukle. Šetríme im peniaze. Veď oni by sa mali tešiť. Alebo potom si povedzme úprimne,
viete čo, my potrebujeme ten cash. My potrebujeme vyplatiť toto, toto a toto. Tak sa poďme ale o tom normálne rozprávať. Ale s tým ja nesúhlasím. Na záver mi dovolte ešte povedať to, že ja verím tomu, že sa dohodneme. Ja verím tomu, že k dohode príde a že zvíťazí zdravý rozum. Ja nemám žiadnu inú snahu. Ja som tým len chcel ešte povedať, že do konca roka by sme ten štadión odfinancovali, keby sme odpustili ten dlh z tých 120 000 eur, ktoré sme v oktobri chceli započítať, ktoré sú vyčlené v rozpočte v kolónke energie. Z toho by sme utiahli do konca roka štadión a teraz by sme sa začali spolu rozprávať v rámci rozpočtu, čo budeme budúci robiť so štadiónom, ale máme na to teraz čas. To je všetko. Normálne, zrozumiteľné, jednoznačné kroky. A my tu máme riešiť veci, že sa zavezujeme nejakým novým zmluvám a neviem čomu všetkému. Prihľadajte sa, ale a ešte to sa dozviem, že dávame do tej 588 000 posledne tento rok. Tak to už považujem za nedôstojné. Poviem otvorene, bude používať to slovo, že za nedôstojné a ja nechcem byť v tejto pozícii, voči nikomu. A ja teraz jednoducho poviem to prvýkrát, ja proste v tejto chvíli som hlboko presvedčený o tom, že chránim záujmy nielen svojich voličov, ktorí nebalo to bolo málo, ale celého tohto mesta. Lebo ja si nemyslím, že ľudia privítajú to, keď dáte hokejistom toľko peniazy. Netreba im dávať.